nie len samotných vinohradníkov a vinohradov, ale vlastne aj všetkých záhradkárov, takže budú požehnané pri tejto procesii tak na diaľku z tohto vršku aj všetky miestne záhrady a proroci. Orodujte za nás, svätý Peter a Pavol, orodujte za nás, svätý Ondrej, oroduj za nás, svätý Jan a Jakub, orodujte za nás, svätý Tomáš, oroduj za nás, svätý Matúš, oroduj za nás. Ježiš povedal svojim učeníkom, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane, a kto hľadá, nájde, a kto klope, tomu otvoria. Chráň od všetkých škodcov tieto vinice a vinohrady, aby aj v tomto roku priniesli bohatú úrodu a aby tak vydali svedectvo o Tvojej štedrosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Čím sa rozísť možno aj duchovným ako posolstvom aj v ten dnešný deň? Zaiste nikomu nemusíme nanovo pripomínať tú známu legendu o svätom pápežovi Urbanovi. A prečo je vlastne práve tento pápež patrónom všetkých vinohradníkov, vinohradov, vína, tých, čo pripravujú súdy pre víno. A takisto vzývaný ako ochranca za dobré počasie, aby vinice priniesli úrodu. Bolo to v čase prenasledovania, keď sa uchýlil a skrýl pred prenasledovateľmi práve za tými zelenými halúskami a vetvičkami vinohradu. A tak bol zachránený. Tak, milí naši vinohradníci, vážení hostia, dovolte aj niekto povedať aspoň pár slov takto na úvod. Zvlášť by som chcel medzi nami privítať nášho pána primátora, docenta inžiniera Jozefa Dolomča, kandidáta medzi nami. Som veľmi rád, že ste si našiel chvíľu a teda prišiel nás trošku povzbudiť v tejto našej snahe a o zveladenie týchto vinohradov. A preto
využijem túto príležitosť a odozvám slovo na krátky príhovor. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec, dôstojní páni, cené dámy, vážení páni, ja som veľmi rád, že znova po roku máme možnosť sa takto stretnúť, že mám možnosť, že vás má možnosť pozdraviť. Už tu bolo veľa povedané na adresu vinohradníkov, na adresu práce a zodpovednej práce. Myslím, že netreba to opakovať, ale všetci tí, ktorí tu zveľaďujú tieto svahy a vyrábajú to dobré vínko, si zaslúžia úctu a obdiv. Samozrejme všetci ostatní, ktorí na inom poli robia všetko preto, aby nielen mesto Nitra, táto mestská časť, ale aj celé Slovensko určitým spôsobom sa skrášľovalo a ľuďom sa v ňom žilo. Ja vám skutočne zaželať vinohradníkom, som sa tu pýtal, či sa náhodou nič nestalo, či to nezamrzlo, či je všetko v poriadku. Každý tvrdí, že nás to obišlo, lebo sa dobre modlíme, takže verím tomu, že to tak bude aj naďalej a že bude bohatá úroda kvalitného vína, tak ako sú sme tu zvyknutí v týchto chatkách. Chcem vám zaželať, aby to skutočne takto aj dopadlo tento rok. A k dnešnému dňu ozaj len... Ja nadviažem tak trošku slovami klasika, ale je tu krásne. Myslím si, že dnešné počasie a toto prostredie to len potvrdzuje, že naši predchodcovia alebo dávni predchodcovia sa rozhodli veľmi správne, keď si vybrali túto lokalitu na založenie takýchto krásnych vinohradov. Postupom rokov, keď kultivovali tú pôdu, začínali v takých jednoduchých podmienkách a sme vyrástli teda do takýchto veľkých viníc. A je to aj vďaka tomu, že máme tu teda aj Sochu svätého Urbana, aj sa konajú tieto stretnutia, kde teda výsledkom možno týchto našich prozieb je ozaj také priaznivé počasie a to nepriaznivé nechávame tým rôznym lokalitám okolo. Nás zatiaľ za posledné roky predsa len trošku šanuje, čo dôkazujeme potom aj kvalitná úroda našich vín, ktoré myslím si, že nepoviem nič nové, že už sa široko ďaleko trošku tak, nechcem povedať, že preslávili, ale uviedli sa do života tým, že získavajú ocenenia na rôznych súťažiach. Za čo teda gratulujem týmto našim vinohradníkom za ich prácu. Ja mám niekoľko organizačných pokynov, nebudem vás trápiť, lebo guláš nám vykladne. Tak pozvaní ste všetci ku konzumácii tých dobrot, ktoré nám sem donesli gazdinky, ktoré donesli vinohradníci, ktorí navarili naši kuchári. A všetkým veľká vďaka za to, že ktorí pomohli tejto akcii. Jednak materiálne, prácou, povzbudením. Som strašne rád, že sme sa nám podarilo sústrediť vyše 80 zoriek vína z takejto malinkej lokality. A sú to skutočne vína krásne, dobré. Tak vás pozývam na koštovku. Marekovia vám podajú odborný výklad. Nehanbite sa, aby som vás poprosil, aby každý okoštoval z každej vzorky. Takže dobrú chuť, gulášik sa vydáva na obvyklom mieste a poháriky si vyzdvihnete u týchto nášho obsluhujúce personálu, tam sa jeden usmieva a dobrú chuť a veselú zábavu. Čo hovoríš? Začíname z kraja. Ide to. Toto je túto žufaniu máme iba. To je dobrá župania. Ja som sa predstavila, že to je ženské kočičky. A ktoré je prosím ťa? Čo, ktoré? No ty nie, minimálne. Budeme v televízii novinách. Dobre. Kolopa je otvorať. Čo?
Ďakujem, to berem aj tam. Prečo sa to volá? Princovia, princezné a dráci. Lebo. Kde princ? Čo tam je? Ale ty si princ. Dobre. Totižto, máme dva týdny. No, silno kopni, silno, bombu. Bombu kopni, tak. O, už mali rýha, ježiš, tak. Dobre, prosím, vidíte rýha. Poďte mi. Ukáž náspäť ešte. 3, 2, 1, štart. A čo ste... Hej, začne, no! Na potrebovej lány, všetky páne môj, všetky som kami, katúm si za dnem kůže s námi škadu, vidíš, že mi zádám ne.